Nadácia United Philanthropy sa dlhodobo venuje podpore vzdelávania, rozvoju spoločnosti a hľadaniu budúcich lídrov. Svojimi aktivitami a publikáciami pomáha firmám a verejnému sektoru dosiahnuť vyššiu efektivitu. Viac sa porozprávame s naším hosťom, s predsedom nadácie Vladimírom Ortom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prajem. Tak vaša nadácia sa okrem iného zameriava aj na vydávanie publikácií. Jednou z najnovších je Princípy vedeckého manažmentu od Frederika Winslova Taylora. Prečo ste sa rozhodli vybrať práve túto knihu na Slovensku a pre koho je určená? Tak toto je štvrtá publikácia, ktorú vydávame. Prvá publikácia bola kniha o Singapúre z tretieho sveta medzi elitu, druhá bola Dilema inovátora, tretia bola Paradox prosperity a Princípy vedeckého manažmentu alebo vedeckého riadenia je kniha, ktorá vznikla v roku 1911 v Spojených štátoch, keď nastupovala industriálna revolúcia a bola veľká potreba systematizovať a unifikovať systém práce tak, aby tie výrobky boli rovnaké. My sme dneska zvyknutí, že auto, ktoré dojde nám z fabriky a kúpime u predajcu, že vyzerá rovnako ako ďalších 1000 alebo 10 000, ale kedysi dávno toto niekto musel nastaviť. Tá potreba priniesť knihu, ktorá má 113 rokov na Slovensko, je očividná a to je hlavne obzrite sa okolo seba, že väčšina vecí u nás na Slovensku funguje obyčajovo, veľmi málo postupovo unifikovanie a sme presvedčení, že tak ako firmy, tak aj samosprávy, prípadne štátne inštitúcie môžu systematizovať svoju prácu tak, aby bola výrazne efektívnejšia. Čiže tá neefektivita je tu na každom kroku viditeľná. My v našich firmách takéto niečo realizujeme a veľmi by sme boli radi, aby to Slovensko sa ďalej posunulo. Takže to je ten hlavný dôvod. Ako by aplikovanie princípov taylorizmu mohlo zmeniť súčasné riadenie firiem a samospráv? Jedna možno veľmi podstatná informácia je, že taylorizmus ako taký, čo vychádza vlastne z tejto knižky, je vyučovaný na všetkých ekonomických školách. Čiže kdokoľvek na Slovensku vyštudoval ekonómiu, tak taylorizmus ako taký pozná. Akurát to, že tá knižka tu nikdy v živote nebola. Takže práve preto sme to donesli. Ako nám to môže zmeniť? No veľmi jednoducho. Jednotlivé inštitúcie, či sú to štátne alebo firmy, môžu vyslovene efektívne fungovať. Čiže tam je očakávaný prínos taký, že 70% neefektivity sa odstráni. Dneska tá neefektivita samozrejme sa odstraňuje aj inými spôsobmi ako práve tým taylorizmom, pretože niekde na úrovni 60. 70. rokov vzniklo ISO 9000 a na základe toho si firmy nastavili systémy riadenia. Napriek tomu, ak sa obzrieme okolo seba, veľmi veľa firiem takéto niečo nemá. Krásny príklad je, starý zamestnanec odchádza, prichádza nový zamestnanec, niekto mu prerozpráva príbeh, ako to funguje. Na konci výsledok je taký, že trošku inak to už vyzerá. Keď sa to opakuje 3, 4, 5 krát, tak na konci je úplne výsledok úplne iný. Takže v zásade je to o systematizovaní, unifikovaní spoločnosti tak, aby bola efektívna. A výsledok samozrejme, či už je to firma alebo štát, by mal byť veľmi skoro viditeľný. Vaša nadácia sa okrem iného zameriava na diskrimináciu žien v podnikaní a riadení. Ako funguje táto iniciatíva, alebo teda ako bude fungovať a ako vznikla táto myšlienka? Táto myšlienka vznikla tým, že ja som veľký fanúšik úspešných žien a mám ich dosť veľa okolo seba a myslím si, že spoločnosť je veľmi silne rozdelená. Ja som muž, áno, muž ako muž a ako tradičný muž, ak to môžem nazvať. A vidím jeden základný parameter a to je ten, že tie ženy sú niekde nastavené v spoločnosti, kde nie je to ekvivalent tých mužov. A tá efektivita tej spoločnosti, a keď sa vrátime naspäť tej knihe, je o tom, aby tú spoločnosť riadili obidve pohlavia. Máme tu 50/50. Prečo by iba 50% a ešte to nepovedzme, že tých 50% tých mužov je efektívnych. Čiže ten hlavný dôvod, prečo sa ideme zaoberať myšlienkou, nazývame to, že búranie hraníc, cross frontiers alebo prekračovanie hraníc, je pomôcť budúcim úspešným ženám, ktoré to o sebe síce nevedia, ale prípadne je v nich ten náboj, že by mohli zmeniť tú krajinu, mohla by ju zlepšiť. Ďalší veľmi dôležitý aspekt je, že tie ženy majú absolútne iný rozdielny pohľad na svet okolo seba ako muži. Teraz nehovorím ako matky, nehovorím ako pani, ktorá sedí doma a varí. Hovoríme o ženách, ktoré naozaj tú krajinu, ten svet a tie konflikty vidia v inom uhle sveta. Na to, aby sme sa dokázali na takéto niečo takýmto spôsobom pozrieť, musíme mať veľkú mieru pokory a schopnosti adaptovať ten ženský názor. Ako náhle to urobíme, ten svet vidíme úplne inak. Myslím si, že, a to teraz hovorím nielen o Slovensku, myslím o celom svete, zapojenie žien do biznisu,
do politiky, do samospráv, definitívne zmení ráz krajiny a tú efektivitu definitívne zvýši, pretože tá efektivita dneska nie je. Ja teraz netvrdím, že v politike a biznise neexistujú ženy. To percento je extrémne malé a veľakrát je podceňované a tá diskriminácia medzi tými ženami nie je viditeľná, pretože napríklad ja som si robil taký drobný prieskum u cudzích ľudí, s ktorými som rozprával, väčšina žien to vôbec ani nepociťovala. To znamená, sú extrémne potlačené tie ich potreby na to, aby to vôbec boli oni schopné nejakým spôsobom rozoznať. Môžeme byť trošku konkrétnejší, ako konkrétne chcete pomáhať ženám? Budete ich vyhľadávať, alebo sa vám aj môžu sami prihlásiť? Väčšina členov nadácie sú ľudia, ktorí sú extrémne vyťažení, včetne mňa a vo svojom pracovnom živote. Čiže toto robíme všetko vo voľnom čase. Čiže my nemáme časť chodiť niekam a vysvetľovať. V podstate ideme hľadať mladé šikovné ženy, ktoré v zásade majú záujem niečo v budúcnosti nielen pasívne, ale aktívne vykonávať. Či sú to stredné, vysoké školy, prípadne do veku 35 rokov. A s týmito ženami chceme vytvárať think tanky, kde vlastne tieto myšlienky budeme uplatňovať. Chceme vyhľadať veľmi úspešné ženy, ktoré už niečo dosiahli a prešli si týmito diskriminačnými fázami a chceme, aby pomocou videí, rozhovorov a rôznych eventov dokázali tie iné ženy, ktoré o sebe pochybujú, nasmerovať tým správnym smerom, aby boli ochotné vstupovať do sveta mužov a vyrovnali a nejaký mix toho vytvorili. Ešte by som sa chcela dotknúť jednej poslednej témy. Z ďalších vašich programov, ktoré nadácia podporuje, je Klub 30 na podporu lídrov. Ešte v krátkosti. Klub lídrov, v podstate Klub 30 vznikol na základe toho, že mal som u seba nejakých kolegov, ktorí boli výrazne mladší, vek 25-35 rokov a postupne som sa týmto ľuďom ako mentor venoval. A zrazu som zistil, že proste aj oni majú tieto ambície nejakým spôsobom mladším ľuďom sa venovať. A v každom prípade zase sa vracame naspäť tým ženám, že pri tých ženách došlo k tomu, že tých žien je viacej aktuálne úspešnejšie ako mužov. Zase, mám samozrejme okolo seba ľudí, ktorí sú aj muži, ale tých žien je extrémne dneska veľa, ktoré chcú niečo dokázať. Čiže myslím si, že začíname žiť v dobe žien, ktoré sú ambiciozne, schopné, rozmýšľajú samozrejme aj o mužoch. Zase na druhej strane Klub 30 len ako taký, tí lídri vlastne, prečo hľadáme lídrov? Ešte bola otázka, prepáčte, ja som trošku odbehol. Je tu absencia lídrov. Globálna absencia lídrov, keď sa pozrieme historicky 10, 20, 30, 50 rokov dozadu. Samozrejme tu a tam sa nájdú lídry, ale tá absencia vlastne vytvára pasivitu toho dnešného sveta a tej spoločnosti a není také dostatočné napredovanie tej spoločnosti bez tých lídrov. Tak preto sa tomu venujeme. Hovorí filantrop a zakladateľ nadácie Vladimír Ort. Ďakujeme za rozhovor a že ste prijali pozvanie do štúdia. Pekný deň želám. Ďakujem pekne, krásny deň.